Park na Drevnom trhu patrí k najstarším v meste. Dlho bol aj najzanedbanejším. Už od jary ale prebieha jeho rekonštrukcia. Financie poskytli košické Rotary kluby. Pôvodne mali práce trvať do júna. Upraviť sa mali len chodníky. Napokon sa rozhodli navýšiť investíciu a urobiť aj ďalšie práce. Sme trošku viazaní časovo aj na granty, ktoré sú nejako na seba navezujú. Vyskočili tu ďalšie problémy, napríklad toto leto vieme, aké je teplé, je potrebné zavlažovať a chceme urobiť v tejto etape aj minimálne prípravu, aby sme to potom nerozbíjali, čo sme urobili prípravu infraštruktúry na zavlažovanie. Druhá časť mlátových chodníkov a dnes už vieme, že hneď od začiatku je to aj výmena, kompletná výmena zeminy alebo výmena tých travnatých plôch. Toto je druhá etapa. Ďalšie zdržanie nastalo pre konzultácie s pamiatkármi. Keďže je park chránený a aby si zachoval historický ráz, konzultovali s nimi napríklad aj farbu piesku na mlátových chodníkoch. Na revitalizácii sa nepodieľali len pracovníci správy mestskej zelene, ale aj členovia klubov ako dobrovoľníci. Napríklad stredná odbora škola technická na Kukučinovej, alebo iné organizácie tiež dobrovoľnícky v rámci svojich možností a schopností prispeli. Ak všetko pôjde ako má, park by mali sprístupniť o 2 až 3 týždne. Okrem upravených chodníkov pribudne nový trávnik a funkčná bude i fontána. Úpravy ale ešte nekončia. Mesto by malo na budúci rok opraviť oplotenie a ošetriť stromy v parku. Cecília Šimková, Televízia Košice dnes.